Už ste si niekedy položili otázku, či práca, ktorú robíte, je tá správna práca, ktorú máte robiť? Je to práca, kde nachádzate zmysel, potešenie a navyše aj primerané finančné ohodnotenie? Možno ste si položili tieto otázky, možno mnohé, trošku podobné tým, ktoré som povedal ja. A také isté otázky kládli účastníci a kladol som si ich aj ja sám na mojej prezentácii Work-Life Balance na práve nedávno ukončenom festivale Inner Winner, ktorý sa konal tu na v Bratislave. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, prihováram sa vám z blogu Time Life Management a v tom dnešnom zamyslení by som naozaj trošku chcel pouvažovať alebo ponoriť sa do témy práce. Ono je to problematika, ktorú už som na blogu a v mnohých mojich videopríspevkoch niekoľkokrát preberal, ale tá diskusia, ktorú som mal počas tej prezentácie, počas zdieľania zážitkov a skúseností ľudí, ktorí sú nejakým spôsobom namočení v tom pracovnom živote a povedzme si úprimne, väčšina z nás, tí, ktorí pozerajú tieto videá alebo sledujú príspevky na mojom blogu, tak pravdepodobne budú nejakým spôsobom v tom pracovnom procese namočení. Je takých niekoľko faktov, ktoré mi akoby naskakovali počas tej mojej prezentácie, ktoré som sa snažil nejakým spôsobom ľuďom sprostredkovať. Ten prvý fakt, taký trošku smutný, a je to štatistika, s ktorou som sa stretol možno poprvýkrát na blogu People.com Tomáša Heislera, ktorý niekde napísal, že 8 z 10 ľudí v súčasnej dobe nerobí prácu, ktorá ich baví. Keby sme povedali, že ich to nebaví, tak by to bolo možno ešte dobré. Ale musíme ešte trošku viacej pritvrdiť a musíme povedať, že veľké množstvo ľudí robí prácu, ktorú vyložene neznášajú, ktorú nenávidia. A to je naozaj niečo, čo by stálo za zváženie, čo stojí za podrobnejšie preskúmanie. Prečo to tak vlastne je? Aké sú príčiny, ktoré ľudí vedú k tomu, že sa dobrovoľne akoby rozhodujú, že budú v práci robiť niečo, čo ich nebaví, čo ich nenapĺňa? Čo ma akoby zaráža, je, že v práci vlastne strávime takmer tretinu nášho života. A keď si predstavíte, že tretinu života, to je strašne veľa rokov, to môže byť 20, 30, 35 rokov života, strávite robením niečoho, čo nemáte radi, čo vyložene neznášate, alebo čo nenávidíte, tak si predstavte, že sa to trošku podobá situácii, keď napríklad nemáte radi nejaké jedlo, ja to teraz veľmi zjednoduším, napríklad špenát, a toto jedlo musíte obedovať, večerať a raňajkovať po celú dobu 35 rokov. To je naozaj nepredstaviteľná predstava, dalo by sa povedať. Je to niečo hrozné. A má to mnoho spoločenských implikácií. To, že to tak je, je príčinou toho, prečo sa stretávame napríklad v službách s takým prístupom ľudí, ktorí nám sprostredkúvajú nejaké služby alebo nám predávajú nejaké produkty. To vidíte v kaviarniach, vidíte to v reštauráciách, v rozličných hoteloch, pohostinstvách, vidíte to na rozličných zákazníckych linkách, kde pracujú ľudia, ktorí nemajú radi svoju prácu. Je potom vôbec prekvapujúce, že zažívame to, čo zažívame? Že zažívame prístup ľudí, ktorí nám nechcú vychádzať v ústrety, ktorí nám akoby Možno chcú, ale na prvý pohľad to tak nevyzerá, ktorí nám akoby komplikujú to, že sa chceme dostať k tomu, za čo sme si napríklad zaplatili. A to je práve niečo, čo naozaj akoby ovplyvňuje celú spoločnosť. Vzhľadom na krátkosť tohto príspevku, ono je to na dlhšiu debatu. Čo sa s tým vlastne vôbec dá robiť? Ako vo všetkom, taká tá základná, tá kľúčová otázka je, čo môže človek zmeniť a kde môže niečo zmeniť. A pre mňa v tomto je odpoveď jednoznačná. Každý môže predovšetkým začať zmenou u seba samého. Preto niekde na začiatku, ak uvažujem nad prácou, ktorú budem robiť alebo ktorú sa chystám robiť, a to je jedno, v akom štádiu sme, či sme v štádiu toho, že sme ukončili povedzme strednú alebo vysokú školu a len si hľadáme nejakú prácu, alebo už máme nejaký ten rôčik v tom pracovnom procese odkrútený a zrazu sme zistili, že skrátka robíme
to, čo nám akoby nie je pochutí. Tá prvá otázka musí akoby prísť od nás. Tá prvá otázka musí smerovať k tomu nášmu vlastnému rozhodnutiu. Rozhodol som sa správne, alebo rozhodujem sa pre prácu, pre činnosť, ktorou si budem zarábať. Rozhodujem sa pre takú činnosť, ktorá ma naozaj bude baviť, alebo budem v nej nachádzať potešenie. Ja viem, že úplne ideálne sa toto riešenie nebude dať uplatniť úplne u každého. Ale aj na svojich kurzoch, v rámci coachingu, mentoringu, keď pracujem s klientami, hovorím, nie je nutné, aby ste urobili obrovskú zmenu, aby ste prekopali celú svoju osobnosť a zamerali sa na niečo iné. Stačí, keď urobíte malú, drobnú zmenu. Ak sa v súčasnej situácii nachádzate v práci, ktorá vás nebaví, ktorá vás nenapĺňa, čo sa stane o rok, o dva, o tri, o päť, o desať? Viete si to predstaviť? Ono totiž platí, že pokiaľ veci, činnosti, aktivity, vzťahy sú v súčasnej dobe zlé, alebo nefunkčné, alebo nás neuspokojujú, tak bez toho, aby sme do toho investovali nejakú energiu, tak sa nič nezmení. Práve naopak, bude sa to zhoršovať. To máte akoby princíp entropie vo fyzike. Keď si kúpite nový dom, nestaráte sa o ňo, tak chátra. A nakoniec sa úplne rozpadne. Rovnako aj s tou prácou. Možno nie je pre vás riešením urobiť nejaký radikálny skok, radikálny rez, dať výpoveď a začať si hľadať niečo iné. Možno pre niekoho by to riešenie bolo. Možno je pre vás riešenie skôr to, že začnete možno skúmať to svoje pracovné prostredie, možno firma, spoločnosť, v ktorej sa nachádzate, má nejakú pozíciu, nejaké miesto alebo pracovnú činnosť, kde si viete predstaviť samých seba a viete si predstaviť, že to, čo by ste tam robili na tej pozícii alebo tá činnosť, že by vás nejakým spôsobom naplňala. Skúste sa teda porozhliadnuť okolo seba v tom pracovnom prostredí, položiť si tú otázku, môžem urobiť niečo v tom okamžiku, v tej situácii, v ktorej sa nachádzam, niečo také, čo by mi možno pomohlo aspoň mierne zmierniť alebo vylepšiť ten pocit nechutí, ktorý mám ráno v pondelok, keď vstávam a idem do práce. Pretože to nie je len o práci. Pokiaľ žijete s týmto pocitom nenaplnenej, nezmyselnej, zbytočnej, prázdnej práce, tak je to pocit, ktorý neovplyvňuje len vás. Ale na nešťastie, bohužiaľ, nejakým spôsobom vplýva aj na okolie, na vaše blízke okolie, okolie okolo vás, ľudí, ktorí sú okolo vás. Jednoducho, nie je možné, keď ste v práci 8 hodín, ktorú neznášate, predstavte si, ako je naladená vaša myseľ, v akom rozpoložení sa nachádza. A teraz s týmto rozpoložením prídete domov, do rodinného prostredia. Budete zo seba vyžarovať nadšenie, spokojnosť, láskavosť, trpezlivosť? Určite nie. Veľmi, veľmi ťažko. Áno, niektorí hovoria, dôležité je nechať prácu pekne za dverami a neťahať si ju so sebou domov. Áno, veľmi múdro povedané. A teraz, ktorí z nás to tak robia? Ktorí z nás naozaj dokážu urobiť čistý rez za tým, že sme boli niekde v práci, niečo napríklad nepríjemné sme zažili a neťahať to so sebou domov? Nemyslím si, že nás bude veľmi veľa. Je to náročné, pretože sme stále ten istý človek. Či sme v práci, alebo sme doma, to sú prepojené nádoby. Takže asi stojí za zváženie, či existuje v tom prostredí alebo v tej situácii, v ktorej sa nachádzame, ak nechceme urobiť nejaký radikálny rez a posunúť sa smerom k tej našej vysnívanej práci, možno ani nemáme nič vysnívané. Nebolo by potom od veci začať uvažovať nad tým, čo by sme chceli robiť, čo by nás naplňalo, čo by nás bavilo. Možno mnohí z vás si povedia, že áno, taká činnosť, ktorá ma baví, ktorá ma naplňa, taká existuje, ale kto mi za to zaplatí? To je veľmi dobrá a pomerne kľúčová otázka práve v tomto kontexte, ale opäť si myslím, že je to skôr otázka, ktorá by mala zaznieť v nejakom samostatnom príspevku, ktorý sa bude týkať monetizácie aktivít, ktorých robíme. Zostaňme zatiaľ pri tom uvažovaní, pri tom rozhodovaní, čo sa dá urobiť v tom pracovnom kontexte, v ktorom sa nachádzate, k tomu, aby ste, ak ste v tej situácii, aby ste zmiernili ten pocit nenaplnosti, nepríjemnosti,
tej nechuti, ktorý máte, keď idete ráno do práce. Takže to bola jedna myšlienka, ktorá ma napadla. Ďalšia myšlienka, ktorá je hodne, hodne kľúčová pri tom hľadaní alebo rozhodovaní sa o tom, či robíme to, čo máme robiť, možno to, čo je našim poslaním, je kľúčová otázka, ktorú si môžete položiť aj vy. Skúste si predstaviť, že vaše živobytie, vaše finančné nároky sú pokryté nejakými inými zdrojmi. Napríklad čisto hypoteticky vyhrali ste v športke alebo ste zdedili nejaké väčšie dedičstvo, ste rentier. Skrátka, dobre, máte zabezpečené tie finančné toky z iných zdrojov. A teraz príde tá otázka. Čo by ste robili? Čo by ste robili, keby ste to nemuseli robiť pre peniaze? Skúste sa nad tým zamyslieť. Pretože samozrejme, niektorí povedia, no ja by som nerobil nič, ja by som sa len vyvalil niekde na lehátko, popíjal by som drinky a čítal by som si časopisy a tak ďalej. Dobre, to je jedna skupina ľudí. Ďalšia skupina ľudí sú takí, ktorí, aj keď majú voľno, alebo ľudia, povedzme iný príklad, ľudia, ktorí sú finančne, tak povediať, za vodou, tak málo koho z nich dlhodobo nájdete ležať na tom lehátku a popíjať drinky. Každý z nich niečo robí. Otázka znie, ale prečo to robia? Nemuseli by to robiť. Majú peniaze. Pretože človek, ja tomu verím, je vo svojej podstate činorodý. Chce niečo robiť, chce niečo vytvárať. Sú ľudia, a možno aj vy ste zažili tú situáciu, že takéto vylihovanie, takéto hlívenie, lenivenie je príjemné po nejakú dobu, ale po určitej dlhšej dobe jednoducho vás, tak povedieť, ako sa hovorí, začnú želať mrle a chcete niečo robiť, chcete robiť nejakú činnosť, nejakú aktivitu. A logicky, prirodzene, vyberiete si asi činnosť, ktorá vám prináša nejaké potešenie. Pôjdete možno na prechádzku, alebo sa radi prechádzate. Alebo budete, ja neviem, štrikovať, háčkovať, piec, záhradničiť, rybárčiť, čokoľvek, čokoľvek. Na tých činnostiach, ktoré nás bavia, je to krásne vidieť. Tam za to rybárčenie platí vám pre Boha za to niekto? Za to háčkovanie, štrikovanie, za to pečenie tých koláčikov platí vám niekto? Neplatí vám. A prečo to potom robíte? Pretože vás to baví. Pretože tam máte nejaké potešenie. Áno, opäť je tam ten finančný faktor. Keď si sám pečiem, ušetrím, lebo nemusím nakupovať. Keď si sám štrikujem, háčkujem, vytváram nejaké produkty, nemusím dokupovať a tak ďalej. Ale primárne je tam dôležitý ten aspekt takej tej afinity, tej príťažlivosti k tej činnosti. Ja keby som napríklad mal zabezpečený ten finančný tok, tak asi by som ďalej prednášal, asi by som ďalej písal články alebo knihy, pretože to sú veci, ktoré ma bavia. Možno nie v takej miere ako teraz, pretože teraz je to moje živobytie, ale určite by som niečo podobné robil. Čiže tá otázka naozaj, ktorú je dôležité položiť si, to, čo robím, robil by som to, aj keby som za to nič nedostával. Lebo ak odhliadneme od toho finančného aspektu, tak jediné potom, čo tam zostane v tom, je nejaké uspokojenie, je nejaké potešenie, ktoré z tej činnosti, ktorú robím, mám. Áno, súhlasím, opäť po čase, keď si touto otázkou pomôžeme pri tom rozhodovaní, že či je tá práca, ktorú robíme, to pravé, tak tam potom prichádza tá otázka, dobre, vybral som si niečo, čo ma baví, je to napríklad to pečenie alebo to háčkovanie, ale teraz otázka je, kto mi za to zaplatí, keď to napríklad chcem mať ako svoje živobytie. No a opäť sme pri tej otázke akoby monetizácie, ale to už som hovoril, že to je akoby priestor na nejaký ďalší iný príspevok. Takže v dnešnom videoposte som sa s vami chcel podeliť a zamyslieť sa nad ďalšími aspektami, ktoré súvisia s tým, s našou prácou, s tým, čo robíme, ako to robíme, či nás to baví alebo nebaví. Nehovorím, že sú to jediné myšlienky, ktoré môžu človeka napadnúť pri tom, keď uvažuje nad tým, čo robí a ako to robí, ale určite sú to myšlienky veľmi dôležité a ja verím, že keď sa nad nimi minimálne zamyslíte, tak vás buď môžu inšpirovať, alebo vám pomôžu v rozhodovaní sa o tom, či to miesto, kde sa práve pracovne nachádzate, je to miesto, kde máte aktuálne byť. No a samozrejme opäť privítam akékoľvek vaše
vaše nápady, príspevky, komentáre k tejto problematike. Opäť chcem zdôrazniť, že tá oblasť je veľmi, veľmi široká, pripúšťa množstvo nových pohľadov, množstvo iných pohľadov a ja budem len rád, keď budeme spolu o tom môcť diskutovať. No a nech už robíte čokoľvek, tak tradične vám pri tom držím palce a zatiaľ dovidenia. Ak ste neboli na blogu dlhšiu dobu, tak je tu niekoľko noviniek, o ktorých by som vám chcel porozprávať. Predovšetkým je to možnosť prihlásiť sa na webináre, ktoré som začal organizovať. Informácie o webinároch nájdete buď na mojej facebookovej stránke, alebo ich nájdete v sekcii webináre. Webináre asi viete, ale len pre krátkosť to poviem. Sú to v podstate online semináre, ktoré môžete sledovať zo svojho domu, od spohodlia pri svojom počítači. Väčšinou trvajú zhruba hodinku a sú venované témam, ktorým sa venujem aj na blogu Time Life Management. Takže to je prvá novinka, organizácia webinárov a samozrejme takisto aj klasických seminárov a workshopov na v podstate všetky témy, ktoré na blogu nájdete. Druhá novinka je, že spúšťam alebo onedlho spustím špeciálnu sekciu e-shopovú, kde si budete môcť zakúpiť všetky moje produkty v digitálnej forme. Výhodu to má v tom, že vám budú okamžite doručené do vašej mailovej schránky, budete si ich môcť stiahnuť. Možno troška nevýhoda pre niekoho je v tom, že zatiaľ je tam len platba PayPalom cez PayPal alebo cez kreditnú kartu. Takže to je druhá novinka, s ktorou som sa chcel s vami podeliť. Verím, že zostanete blogu Time Life Management verný. A ešte niečo na záver. Pokiaľ nie ste registrovaní na blogu, tak určite tak urobte. Sú tu pripravené dva darčeky pre vás, ktoré si hneď po registrácii k odberu noviniek, napríklad v pravo dole, vypíšete svoje údaje do formulárika, tak tieto dve novinky alebo tieto dva bonusy si budete môcť stiahnuť. Takže dúfam, že sa vám budú páčiť a zatiaľ dovidenia, čo skoro sa vám ozvem s novými ďalšími novinkami. Majte sa!